naozaj Pán Boh hľada srdce, ktoré je podajné, keď počujeme tieto slova, srdce, ktoré sa nevie podať, tam Pán Boh nebude pracovať. A sme to zažili v svojom živote veľakrát. Máme tu návštevu bračeka so sestričkou z Poľska, z Bratislavy prišli. Z Nemecka? Tak ja stále beriem, že z Poľska. Dobre. Takže keby niečo mali na srdci a niečo im Pán Boh dal, máme nejaký priestor, čas a keď tu má byť niečo povedané, aby bolo povedané, takže bližšie pri mne. Keď máš niečo možno, čo by si nám povedal, tak môžeš prísť chvíľočku. A potom bráček z Poľska, z Nemecka. Tak oni sú stále Poľaci pre mňa. Pokoj Boží vám, bratia a sestry. Asi všetci ma nepoznáte, mnohí poznáte. Volám sa Peter Komár, pochádzam od Rusnakov a žijem už 26 rokov v Bratislave. Tak 2-krát do roka, 3-krát prichádzame tu na návštevu mojej mame, tak vždy prídeme do zboru. Drž to, čo máš. To je slovo, ktoré je od Boha pre tento zbor. Vedel som, že tu prídeme, tak som povedal, Bože, ak máš niečo, ak mám, daj mi slovo. A to slovo je drž to, čo máš. Každý máme niečo. V zjavení Jána tam dokonca Boh sám hovorí, Pán Ježiš povedal tomu zboru, viem, že máš malú moc, ale si bol verný. Hej? Tak jak brat povedal, myslím si, že nič, hej, že čo robím také alebo také. Drž to, čo máš. Boh vie, že máš iba 2 talenty, tomu dal 5. Hej? Nie každý z nás sa vieme naučiť jadrovú fyziku. Ale nie každý z nás vieme poslúžiť chorému pri lôžku. Lebo niekoho to napína, nemá k tomu vzťah a niekomu je to prirodzené. Hej? Nie, Maťka? Nám je to prirodzené. Nám to bolo dané. Môj brat, keď vidí striekačku, tak odpadne. No. A toľko vám chcem odovzdať, že bratia i sestry, držme to, čo máme. Pán Ježiš povedal, keď sa ho prosili učeníci, daj nám znamenie, že čo bude, keď bude koniec. Pán Ježiš nezačal s tým, že budú vojny a nejaké znamenia také. Hľadte, aby vás niekto nezviedol. A my sme teraz v tejto dobe, kde je neskutočný zvod, ale že neskutočný. Hej? Neviem, či poznáte kázať kňaza Kufu. A mi sa páči, to je jedno také prirovnanie, čo on hovorí, že jak za komunizmu bolo jasné. Svetlo a tma. Všetci vedeli. Svetlo a tma. Každý sa rozhodol, buď chcem žiť v svetle, alebo v tme. Ale hovorí, teraz je doba hmly. Hmla to nie je ani svetlo, ani tma. V tme, keď máte dobré svetlo, vidíte na dobrú diaľku. Hej? My sme cestovali v noci. Perfektne. Ale bola hmla obrovská niekde pri Prešove, tam sa nedá. Svetlo nepomôže, tam človek musí spomaliť a nevie. A my žijeme teraz v hmle, v duchovnej hmle. Diabol vybral všetku svoju zbroj a aj ľuďom, ktorí chcú niečo, ponúkne. Aj nám, kresťanom, veríte o tom, že aj diabol nám vie ponúknuť kresťanstvo? Kresťanstvo bez Krista, kresťanstvo bez toho, čo hovoril brat, bez ducha. Pred mnohými rokmi som tu prišiel prvýkrát do tohto zboru, tam som stál, nikto nepoznal mňa, ani ja som nikoho nepoznal. Ale vedel som, že tu je duch Boží. Nikto ma nemusel o tom presvedčať. Vedz o tom, že tu je duch Boží? Nie. Ja som vedel a som cítil, že tu je duch Boží. Prišiel som dnes tam. Stále tu je duch Boží. Držte si to, čo máte. Držte si to, čo máte. Aby nikto neukradol tvoje víťazné. Amen. Ďakujeme za povzbudenie a berme to vážne, nielen aby to cez nás prešlo, ale aby to ostalo v hĺbke našich srdc, tak sme vďační za tie slova.